Čaute, Ahojte. dnes sa nachádzame na akcii Nivy Taveran. Je to jeden z behov zo série, ktoré sa konajú po Slovensku vo výškových budovách po schodoch. Dnes bežíme tuto v tej budove, čo môžete vidieť za nami. Čaká nás 28 poschodí, čo znamená 100% zapečené stehna. Ja som mal ešte včera ultrazávod 50 km s prevýšením necelých 1600 metrov, takže bude to sranda. Uvidíme, poďme na to. Let's go. Palca. Ale si trocha jak minulý rok, ale Super boty. díky.